Mirka, čo si v potravinách kladieme do takého malého igelitového vrecka? Zeleninu. Zeleninu. Ktorú tam už máme. Vítaj v kolektíve ľudí, ktorí triafajú tabuľku, ktorá je už trafená. Koľko rokov má starší muž? Čo je ten vek, kedy už hovorím o tom, že to je starší pán? Na 60. Na 60. Koľko? 55. Ne. Ne, ešte nie. Ja nepatrím do tej kategórii. Nie, 60 to má byť, hovorí Vládka. Nad 60. Pecho je doma, pozeráš sa predsa na nejakú televíznu rozprávku alebo seriál a je to aj obľúbená plyšová hračka. Čo to je? Hello Kitty. Hello Kitty. Pecho pozerá Hello Kitty, je v našej tabuľke. Mačička s krásnymi očičkami. Hello Kitty. Nie Hello Kitty. Bohužiaľ, Pechov leitmotív života sa tam nedostal. Na čom sa nedá jazdiť bez pohonných látok? Bicykel. Na čom sa nedá jazdiť bez pohonných látok? Nie na čom sa dá jazdiť bez pohonných látok. To som nehala pre Pecha, ne? Nechala. Jasne, nechala.